Ak vidíte, no, tak my si ideme zahrať túto hru. Dávno som tu mal ju takto. A vám ju chcem ukázať. Ono je to dobrá hra. Budem jeden z prvých československých youtuberov, ktorí dali Project Sekai, sa to volá. Ak si to chcete zahrať, tak to je taká hudobná hra. A ja vám teraz ukážem gameplay tejto hry a čo tu všetko robíte. Takže viete, to bude rýchle. Mám aj brata, sesternicu, ktorá hráva. Toto tu, ktorá hráva PSK, sa to v skrátke volá. A dneska ideme aj rolovať. Polovať. Neviem, ako to vy voláte. No. Tak želajte mi šťastie a poďme rolnúť. Ideme si poťahať. Dobre. Yes! Pozerajte! Yes! Dobre. Počkajte chvíľu. No, tak som späť. To som mal tak trocha šťastie. No, tak pozerajte sa. Keď pôjdete do Characters a Seme Green Room, kliknete Select All a ono ti to dá takéto Wish Jewelry. To môžete ísť sem. Ja vám to iba ukážem teraz. A kúpiť si Wish Jewelry. Ja si ich kúpim 2. Mi prinášate šťastie. A ideme poťahať. Je trojhviezdičková Miku. A čo mi padne? Ne. Takže v pohode. No, tak teraz vám ukážem Game True. Toto si musíte nastaviť. To si nevšimajte, to je vyupgradené. No. A ukážem vám gameplay. Dobre. Ideme takú ťažšiu pesničku. Dobre. Toto bude showcase ako prvé. A v budúcnosti budem robiť viac Project Sekai videí, aby ste sa vy zlepšili.
pozerať. Vidíte? Ale musíte sa pri tomto sústrediť a palcu používať. Ani ja to neviem až tak dobre. Toto bola hard. Teraz vám ukážem, aké je celkom ťažké expert. Na nejakých pesničkách, ktoré viem. Na jednej teraz ukážem. To je taká easy pesnička. Dobre, tak pôjdem Kyofu Obek sa volá táto pesnička. Sú rôzne pesničky, ktoré si môžete kúpiť, alebo tak. A tak sa to hrá. Pozrite, teraz keď som scípol, mám 0 životov, to si musíte dávať pozor. Ak veľakrát mysnete, čo som teraz ja, tak dostanete 0 životov. Ale to môžete zachrániť so svojimi kartičkami v podstate. Keď máte healovacie. Teraz som nemal až tak moc healovacích. A ukážem vám ešte nejaké veci. A to bude tutoriál. Sem si môžete kupovať music veci. A sem cover. A nie, cover. Arty. No. Tak toto je asi všetko pre toto video. Budem robiť aj viac projekty, aj konty, tak
Čaute. Cus.